Najskôr sa pýtam, ako sme to my mladí, ktorí v tejto krajine budeme žiť ďalších 60-70 rokov a ktorí sme zodpovední za to, ako bude fungovať. Preberáme tým zodpovednosť za naše okolie a za to, čo sa na Slovensku deje. Je to snáď nejakým spôsobom nepatričné? Tým, že vyjdeme do ulic a protestujeme, nejakým spôsobom neznevažujeme to, čo vytvorili naši rodičia alebo starí rodičia, ani neznevažujeme našu krajinu. Práve naopak, chceme vyjadriť svoju hrdosť na to, odkiaľ pochádzame. Pretože si myslíme, že Slovensko má naviac, ako byť ihriskom pár oligarchov a pár vyvolených. Myslíme si, že Slovensko môže byť lepšia krajina, ktorá má potenciál byť skvelým miestom pre život, odkiaľ ľudia neutekajú. Neznevažujeme to, čo vytvorili pre nás predošlé generácie, no chceme pomenovať jasne problémy, ktoré naša spoločnosť má a hľadať spoločne pre ne riešenie. Sme snáď ovplyvnení nejakými zahraničnými myšlienkami? Pýtam sa, je to, že chceme spravodlivú krajinu, ktorá funguje pre všetkých, nejakým spôsobom neslovenské a zahraničné? No väčšina z nás, aj tí skeptici, predsa chceme žiť v dobrej, spravodlivej krajine. A vedzte, že tou najlepšou a jedinou cestou k tomu je práve tlak verejnosti, vás. Len vtedy sa veci hýbu k lepšiemu.